Dobrý deň. Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou a názov dnešnej hodiny je Elektrické siete. Názov projektu je Dištančné prvky výuky v dennej forme vzdelávania. Začiatok projektu je 1.1.2024, koniec projektu je 31.12.2025. Projekt je spolufinancovaný Európskou úniou. Vyjadrené názory a postoje sú názormi a vyhláseniami autora a nemusia nevyhnutne odrážať názory a stanoviská Európskej únie alebo Európskej výkonnej agentúry pre vzdelávanie a kultúru. Európska únia ani Európska výkonná agentúra pre vzdelávanie a kultúru za ne nepreberajú žiadnu zodpovednosť. Anotácia vzdelávacieho materiálu. Primárne určenie vzdelávacieho materiálu je pre študentov stredných odborných škôl technického smeru. Elektrické siete sú základnou infraštruktúrou, ktorá umožňuje prenos elektrickej energie od výrobcov k spotrebiteľom. Zahŕňajú rôzne komponenty, ako sú generátory, transformátory, prenosové a distribučné vedenia a rozvodné stanice. Elektrické siete môžu byť rozdelené do dvoch hlavných kategórií. Prenosové siete, ktoré prenášajú elektrickú energiu na veľké vzdialenosti, a distribučné siete, ktoré dodávajú elektrickú energiu priamo k domácnostiam a podnikom. Na tejto snímke máme definované, čo to je elektrická sieť. Elektrická sieť je tvorená sústavou obvodov slúžiacich na napájanie elektrických zariadení, ktoré sú napájané z toho istého zdroja. Elektrizačná sústava zahŕňuje výrobu, rozvod a využitie elektrickej energie. Do sústavy patria generátory v elektrárniach, rozvodný systém a spotrebiče elektrickej energie. Do rozvodného systému patria všetky zariadenia medzi výrobňami a spotrebičmi, to je všetky vedenia, rozvodnie, rozvádzače, transformačné a meniace stanice so všetkými meracími, kontrolnými, spínacími, regulačnými a ochrannými zariadeniami. Pri označovaní elektrických sietí sú zavedené skratky z dvoch písmen. Elektrické siete poznáme elektrická sieť TN, elektrická sieť TT a elektrická sieť IT. Siete sa označujú kódom podľa nasledovného systému v závislosti od typu sústavy a druhu systému. Nie sú povinné všetky pozície. Prvá pozícia pri označovaní sieti nám udáva počet krajných vodičov. V tomto prípade máme 3 fázové vodiče, máme tam pracovný vodič a ochranný vodič. Celkový počet vodičov sieti v tomto prípade je 5 vodičová sieť. Druhá pozícia je typ sústavy. Ak máme tam označenie AC, jedná sa o striedavú sústavu. Ak by sme mali DC, jedná sa o jednosmernú sústavu. Tretia pozícia je menovitá frekvencie siete. Menovitá frekvencia siete sa udáva iba vtedy, ak máme striedavú sieť. Čiže ak tá druhá pozícia je AC. Štvrtá pozícia je menovité napätie siete. Máme 230/400 V. Znamená 230 fázová hodnota napätia menovitá a 400 V je združená hodnota napätia. Posledná pozícia, piata, je systém, čiže spôsob uzemnenia. Tu sa udáva, aké máme uzemnenie elektrickej siete, čiže spôsob uzemnenia.
tomto prípade máme uzemnenie TNS. Ochrana neživých častí sa realizuje samočinným odpojením od zdroja, ktoré zabezpečujú dva faktory. Typ siete, o akú sieť sa jedná, čiže bude to sieť TNC, TNS, TNCS, TT, IT a potom aký ochranný prvok sa použije. Čiže poistky, ističe, napäťový chránič, prúdový chránič. Označovanie rozvodných sietí NN sa v medzinárodnom poňatí robí veľkými písmenami, ktoré majú tento význam. Prvé písmeno vyjadruje vzťah k zdroju, siete a uzemnenia. Čiže prvé písmeno nám vyjadruje vzťah elektrickej siete a uzemnenia. Či je tá sieť uzemnená, alebo nie je uzemnená. T je z francúzskeho slova terre, čo nám znamená zem. Čiže v prípade, ak máme T, nám to vyjadruje bezprostredné uzemnenie neutrálneho bodu, uzlu, transformátora, čiže elektrická sieť je uzemnená. Insulation z anglického slova izolovanie všetkých fázových vodičov voči Zemi alebo ich spojenie so Zemou cez veľkú impedanciu. Čiže to znamená, že elektrická sieť nie je uzemnená, je izolovaná. Druhé písmeno pri označovaní elektrickej sieti vyjadruje vzťah k spotrebiču, čiže neživých častí v rozvode a uzemnenia. Druhé písmeno pri označovaní sieti môže byť T, čiže terre, ako sme hovorili, je to zem z francúzskeho slova, a znamená nám priame spojenie uzemnenie elektrického spotrebiča so Zemou, nezávisle na uzemnení akéhokoľvek bodu siete. Alebo môže byť N označované ako neutrál, anglické slovo, alebo neutré, francúzske, čiže je to bezprostredné spojenie neživých častí spotrebiča s uzemneným neutrálnym bodom, úzlom siete, ochranným vodičom. Čiže v tomto prípade neživá časť elektrického zariadenia je uzemnená cez sieť. Tretie písmeno pri označovaní elektrických sietí vyjadruje usporiadanie neutrálnych a ochranných vodičov. Môže byť C alebo S. Ak máme C, tak C nám vyjadruje combinated, čiže je to vlastne kombinácia funkcie neutrálneho vodiča s ochranným vodičom. Tedy máme jeden vodič PEN, ktorý má ochrannú aj pracovnú funkciu. Čiže v prípade bezporuchovom režime je zapojený a taktiež aj v prípade poruchy tečie ním elektrický prúd. Potom môže byť písmeno S, čiže separated, čo znamená oddelenie funkcie neutrálneho vodiča od ochranného vodiča. V tomto prípade máme vodič ochranný PE a pracovný vodič máme samostatne vedený, čiže máme dva vodiče. Na tejto snímke máme zakreslené druhy elektrických sietí. Prvá elektrická sieť je elektrická sieť TNS. Prvé písmeno nám znamená, že elektrická sieť je uzemnená. Druhé písmeno, ak by sme pripájali elektrické zariadenie, tak neživá časť elektrického zariadenia by bola pripojená cez elektrickú sieť. Potom máme tretie písmeno S, nám znamená, že sú separované, čiže oddelené vodiče, ochranný vodič a pracovný vodič. Ďalej máme sieť TNC. Zase prvé písmeno nám označuje, že sieť je uzemnená, druhé písmeno, že neživá časť elektrického zariadenia je pripojená na sieť, je uzemnená cez sieť a tretie písmeno C nám označuje, že máme jeden vodič kombinovaný, ktorý má aj ochranu, aj pracovnú funkciu. Ďalej máme sieť TNCS,
kde máme elektrickú sieť uzemnenú, neživá časť elektrického zariadenia je pripojená cez elektrickú sieť a prvú časť máme elektrickej siete zapojenú ako TNC, čiže máme tu kombinovaný vodič PEN a v ďalšej časti máme tento vodič separovaný. Čiže oddelený máme vodič P a vodič N. Ďalej máme znázornenú sieť TT, čo znamená, že elektrická sieť je uzemnená a neživá časť elektrického zariadenia je uzemnená samostatne. Pri tejto sieti IT rozdiel je iba v tom, že elektrická sieť je izolovaná, čiže v tomto prípade nie je uzemnená. A ak by sme pripájali elektrické zariadenie na sieť, tak to elektrické zariadenie, neživá časť jeho by bola samostatne uzemnená. Názvy rozvodných sietí. TN elektrická rozvodná sieť uzemneným bodom zdroja. Neživé časti elektrických spotrebičov sú s týmto bodom spojené. Sieť TNC je sieť TN, ktorej funkcia neutrálneho a ochranného vodiča sú v celej sieti zlúčené do jedného vodiča PEN. Sieť TNS je to sieť TN, ktorej ochranný vodič PE a neutrálny vodič N sú dva samostatné vodiče. Sieť TNCS je to sieť TN, ktorej v prvej časti sa nachádza kombinovaný vodič PEN a v druhej časti je ochranný a neutrálny vodič oddelený a vedený samostatne. Elektrická sieť IT. Sieť má všetky živé časti izolované od Zeme alebo jeden bod spojený so Zemou, spojený cez impedanciu. Neživé časti elektrických spotrebičov sú spojené so Zemou jednotlivo alebo skupinovo. Elektrická sieť TT je to elektrická rozvodná sieť, ktorej úzol zdroja je bezprostredne uzemnený a neživé vodivé časti elektrického chráneného zariadenia sú spojené s uzemňovačmi elektricky nezávisle od uzemňovačov siete. Na tejto snímke máme zakreslené striedavé siete TNC, pričom TNC je sieť TN, ktorej funkcia neutrálneho a ochranného vodiča sú v celej sieti zlúčené do jedného vodiča PEN. Čiže máme uzemnenú sieť, máme tu jednu prvú fázu L1, druhú fázu L2, tretiu fázu L3 a máme tu kombinovaný vodič PEN, ktorý má vlastne aj ochranu, aj pracovnú funkciu. Vidíme, že neživá časť elektrického zariadenia je spojená so sieťou cez vodič PEN, čiže cez ochranný vodič. Na tejto snímke máme striedavú sieť TNS, pričom je to sieť TN, ktorej ochranný vodič a neutrálny vodič sú dva samostatné vodiče. Čiže máme tu fázový vodič 1, fázový vodič 2, fázový vodič 3, máme tu pracovný vodič N a máme tu ochranný vodič P. Máme tu uzemnenú sieť, máme tu elektrické zariadenie, pričom máme 3 fázy, máme tu pracovný vodič a máme tu osobitne prepojené neživá časť elektrického zariadenia na ochranný vodič P cez sieť. Striedavé siete TNCS, čiže je to elektrická sieť, pri ktorej dochádza k prechodu zo siete C z kombinovaného vodiča PEN. Prechádzame na separované vodiče, čiže máme vodič pracovný N a ochranný vodič P. Čiže TNCS sieť je to sieť TN, v ktorej v prvej časti sa nachádza kombinovaný vodič PEN a v druhej časti je ochranný a neutrálny vodič oddelený a vedený samostatne. Tu máme prvú časť, potadiaľ je vlastne sieť TNC a v tejto časti už máme sieť TNS.
Striedavé siete TT. TT elektrická rozvodná sieť, ktorej úzol zdroja je bezprostredne uzemnený a neživé vodivé časti elektrického chráneného zariadenia sú spojené s uzemňovačmi elektricky nezávisle od uzemňovačov siete. Čiže ak máme sieť TT, vidíme, že prvé písmeno nám vyjadruje, že elektrická sieť je uzemnená a druhé písmeno pri tom označovaní je T, čiže to nám znamená, že neživá časť elektrického zariadenia je samostatne uzemnená. Tá neživá časť nie je uzemnená cez elektrickú sieť, ale je samostatne uzemnená. Čiže tu máme ochranný vodič P a na sieti máme iba pracovný vodič alebo neutrálny vodič. Striedavé siete IT. IT sieť má všetky živé časti izolované od Zeme alebo jeden bod spojený so Zemou, spojený cez impedanciu. Neživé časti elektrických spotrebičov sú spojené so Zemou jednotlivo alebo skupinovo. Na tomto obrázku vidíme znázornenú sieť IT. Prvé písmeno nám označuje, že jedná sa o izolovanú sieť. Čiže táto sieť nie je uzemnená, čiže je izolovaná alebo je spojená so Zemou cez impedanciu. Druhé písmeno nám označuje, že neživá časť elektrického zariadenia je samostatne uzemnená. Čiže v tomto prípade máme túto neživú časť, tu máme druhé elektrické zariadenie, ktoré je tiež samostatne uzemnené. Čiže v prípade poruchy sa elektrický obvod uzatvorí cez Zem z jedného elektrického zariadenia na druhé elektrické zariadenie. Preteká vlastne poruchový prúd. Na tejto snímke je uvedená literatúra, sú tu uvedené internetové odkazy, z ktorých som získala informácie a obrázky pri tvorbe prezentácie a tvorbe videa. Ďakujem za pozornosť.